schyluje sa k štartu. A v tejto chvíli bola odštartovaná veľká cena OTP banky Slovensko s podtitulom 14. slovenské derby rovina Grady 3 na 2400 metrov pre trojročné plnokrvné kobily a žrebce dotované sumou 1 900 000 slovenských korún. Okamžite kone vypali na trať, tempo je mimoriadne solidné zásluhou polských aktérov, je tam Ječmien, takisto Hypolinér a kone prvý raz skúšovne pôjdu do priestoru cieľa, naopak na chvoste pola Šerento s nami dobrou koncovkou, konec si tejto chvíli hľadajú pozície. Pred nami je zhruba 1900 metrov a včera dostihol sa usadzuje Taminos Lav. Ďalej potom Poliaci a konkrétne Hypolinér a Ječmien. Taminos Lav pri skúšenom prebehaní cieľa vedie. Teraz môžete kone pozbudiť potleskom. Taminos Lav, ďalej potom Ječmien, tretí Hypolinér. Nasleduje dvojica Earl of Heights a Buffon. Ďalej Carlsbad spoločne s Normanom a Coteriou na chvoste hlavného balíka. V tejto chvíli Sancourt a pri biehaní do oblúka pri jazyckoch oddieloch uzatvárajú poradie Nikov Saxis a Šerento. Včera dostihol nič nové, stále je to Taminos Lav, prenasledovaný Ječmienom, ktorý robí tempo pre Hypolinera. Kone majú pred sebou ešte 1300 metrov, teraz už iba 1200. Polovica dostihov je za nami, kone sú na protilahlej stene, začína sa lámať chlieb, tempo je veľmi rýchle, možno sa útočí na rekord. Včera dostihol Taminos Lav, ďalej dvojica z Polska, Hypoliner už ide pred Ječmiena, Ječmien je tretí, za ním potom sa objavuje Buffon, takisto tam bol aj Earl of Heights, Ryan sa popri bariére posúva na 4. 5. priečku, zatiaľ má priestor, uvidíme dokedy na konci protilahej steny, za ním potom nasleduje Coteria, na chvoste hlavného balíka už je Šerento, Nikov Sase s vlastným tempom, nestíha a ide už iba na dokončenie. Záverečných 700 metrov, kone sú v oblúku pred cieľovou rovinkou, stále v čele Poliak Hypoliner, je to mimoriadne nahustené. Taminos Lav sa nemieni vzdať vedúcej priečky a Ryan tam prichádza takisto do kontaktu. Ryan už preberá taktovku, zvonka nastupuje Buffon, bude to dramatická koncovka, tribúny šalejú, záverečných 350 metrov, pred cieľom Ryan privádza akciou do finále a má plné šance na triumf slovenskej modrej stuvy. Ryan pred Buffonom a Normanom. Nádherná koncovka, útočí tam Norman, Norman ide cez Ryana, Ryan sa odoláva, Ryan, Norman, Ryan a ešte aj Sancourt. Norman víťazí pred Ryanom alebo Sancourtom. Norman, Sancourt, Ryan, ďalej Šerento, Buffon, Coteria, Carlsbad, Earl of Heights, Taminos Lav